Rusko môže zaútočiť na východnú Európu oveľa skôr, než si myslíme. Top generáli a politici z NATO bijú na poplach a varujú pred obrovskou katastrofou. Západní lídri doteraz upokojovali verejnosť, že armády budú pripravené na obranu až koncom dekády. Podľa veliteľa spojeneckých síl NATO, generála Gerhardsa, je to však nebezpečný luxus a čisté odtrhnutie od reality. Krajiny v prvej línii sa totiž boja o svoju existenciu už dnes. Estonský minister obrany Hanno Pevkur odpálil bombu. Kremel nebude čakať, kým sa Západ rozhýbe. Podľa neho môže Putin otestovať silu a jednotu NATO už v rokoch 2026 alebo 2027. To je prakticky za dverami. Aby toho nebolo málo, alianciu zvnútra ochromuje politické napätie v kľúčových štátoch ako USA a Francúzsko. Sme v bezprostrednom ohrození a čas na prípravu sa práve minul. Stihne sa Európa zmobilizovať skôr, než bude neskoro? Napíšte svoj názor do komentárov. Viac sa dozvieš na plenum.sk. Tak klikni.